Ahojte priatelia, dnes by som vám rád predstavil toto exkluzívne bývanie na vode, ktoré je za mnou. Tento houseboat, počul si to? Podľa mňa tam niekto je, ja to idem skontrolovať radšej. Čau. Táto exkluzívna novostavba houseboatu ponúka 97 m2 užitkovej plochy a terasu, ktorá má veľkosť až 60 m2. V celom houseboate je podlahové kúrenie s nastaviteľnou teplotou v každej miestnosti, ovládateľné cez Wi-Fi a takisto diaľkovo ovládateľné elektrické žalúzie. Houseboat takisto disponuje predprípravou na klimatizáciu, alarm a kamerový systém. Takto to vyzerá, keď necháte kľúče od houseboatu len tak ležať v kancelárii na stole. Celú ponuku nájdete na našej webovej stránke, alebo mi zavolajte a rád vám to tu ukážem.